Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri uh, druhom uh, príbehu druhej, uh, druhej časti prvej série Doktora hu. No, čo sa týka tohto dielu, tak budem povedať to, že, že sa teda odohráva celý v tom meste, čo sme videli. No. bol to rozhodne zaujímavý diel. No, dal by som mu možno tak nejakých 6 bodov z 10. No a teraz už by sme asi mohli prejsť k spoilerom. Takže opäť to pozerajte na vlastné riziko. Alebo keď sa vám nechce pozerať klasik, tak, tak si stačí pozrieť asi len toto video. Tu sú aj tak, také tie najdôležitejšie informácie o tom, čo sa vlastne tam dialo. Takže Takže tak, no. Tento diel inak sa volá uh, The Survivors. Aspoň uh, nem sa za úžasné vyslovanie. Čo vlastne inak znamená poslovenský uh, preživší proste. Čiže tí, čo prežili. A v podstate v celom tom dieli ide o to, že na začiatku teda našich hrdinov zajmu nová rasa také tie kovové stroje, ktoré všetko radi vyhľadia. Áno, myslím, že už viete, o kom hovorím. No, a teda naši hrdinovia teda zistili, že trpia uh, proste na radiáciu, že boli vystavení noc. No a vlastne teda tým, že ich zájmu, tak, uh, tak ich nakoniec teda napadlo, že keď uh, keď zobrali do tu tie lieky, čo tam nehali, tak že by to mohla byť protiradiačná proste liečba. Teda, uh, no. Dokonca si dáleci predvolali aj doktora, ktorého vypočúvali. Tým pádem sme sa dozvedeli niečo viac o dálekoch. Dozvedeli sme sa aj o tom, že niekde vonku sú tálovia, ktorí by mali byť strašne zmutovaní, pretože proste málo kto prežije neutronovú bombu a, a v podstate dáleci sa rozhodnú že potrebujú tie lieky antiradiačné tak uh, teda uh, vyslali naši, naši kompanie oni vyslali teda Susan ktorú, uh, ktorú ktorá mala proste doniesť uh, tie lieky mala doniesť uh, proste tie lieky, ale tu, ob, aby sa uzdravili tí zvyšní, čo tam ostali, teda doktor Ian a Barbara. No, čo sa týka Susan, tak je otravné už nielen to, ako furt vykrikuje, ale otravné už len to, ako beží, pretože je to proste fakt otravné. No, avšak e, v tejto epizode sme ju teda nevideli vrátiť sa, pretože ju volá čo vyrušilo, no a tým sa skončil vlastne tento diel. A to by bol asi aj koniec tejto recenzie. E, teším sa na nejakú ďalšiu, ktorú plánujem natočiť už niekedy teraz, takže, takže tak, možno vyjde už zajtra. Dobre, ďakujem vám teda za pozornosť, e, ak by ste chceli niečo podotknúť, tak napíšte do komentárov. Uh, dajte like, odber a uvidíme sa teda pri ďalšom videu. Takže do tej doby. Ahoj!